Zľavové systémy jednotlivých cestovných kancelárií vo všeobecnosti rozlišujú sezónne a trvalé zľavy pre klientov. Prvú skupinu reprezentujú najmä percentuálne, first-momentové a last-minutové zľavy. Druhú rôzne vernostné, narodeninové, dôchodcovské, študentské, novomanželské či rodinné zľavy, zľavy závislé od výšky platby, od odletového miesta, veku účastníkov a podobne. Tieto môžu mať percentuálnu, respektíve fixnú výšku. Sú vzájomne rôzne kombinovateľné a okrem časovej závislosti, napríklad termínu zakúpenia zájazdu, doby do nástupu, samotnej sezónnosti zájazdu a podobne, ktoré závisia od vybranej kapacity či termínu, môžu byť podmienené napríklad odletovým miestom, respektíve inými parametrami, ako vlastnenie klubovej karty, zľavového poukazu cestovnej kancelárie, výšky úhrady, veku účastníkov, uzavretia sobáša, absolvovanie maturity, štátnic a podobne. Tieto parametre je možné aplikovať až po dohode s klientom a overení platnosti údajov, na ktoré sa konkrétna zľava zakladá. Zoznam externých parametrov v časti nastavenie parametrov pre zľavy používateľa vždy navádza, aby sa u klienta informoval, či už tento s cestovnou kanceláriou cestoval, či nie je držiteľom klubových kariet, respektíve zľavových poukazov z predchádzajúcich sezón, akú čiastku za zájazd je ochotný uhradiť pri podpise zmluvy o obstaraní zájazdu, respektíve či napríklad počas zájazdu neoslávi narodeniny, alebo či v uplynulom období neuzavrel sobáš a podobne. Všetky uvedené parametre môžu prispieť k započítaniu zľavy a poskytnutiu najvýhodnejšej ceny zájazdu pre klienta. V rôznych obdobiach predaja sú používateľovi k dispozícii len relevantné zľavy. Paralelne môžu byť aktuálnych niekoľko tzv. Skupín zľav, ktoré sú v konkrétnej skupine započítané všetky dostupné zľavy pre klienta, ktoré sú vzájomne kumulovateľné. Je vhodné porovnať niekoľko zľavových skupín, ktoré môžu byť pre klienta zaujímavé. Ak napríklad cestuje rodina s 2 deťmi, jednoduchým porovnaním zistíme, ktorá skupina zľav je pre túto výhodnejšia. K dispozícii napríklad first minute, zľava za skoré rozhodnutie, kedy je možné poskytnúť zľavu pre dospelé osoby, ale deti platia minimálne cenu detskej letenky. Iným prípadom je poskytnutie akcie dieťa zadarmo, kedy je možné poskytnúť deti úplne zdarma vrátane ceny letenky, ale nie je možné uplatniť first-momentovú zľavu pre dospelú osobu. Výhodnosť respektíve nevýhodnosť konkrétnej skupiny je závislá od všetkých zvolených parametrov a zľav. V období po skončení garantovaných first-momentových zľav môžu byť zaujímavé napríklad trvalé zľavy ako absolventské, dôchodcovské, novomanželské a iné. V prípade skupín môžeme voliť skupinové zľavy, respektíve v prípade veľkých kolektívov, kedy dochádza medzi používateľom a klientami k individuálnym dohodám o poskytovaní zľavy, respektíve iných bonusov, možno zvoliť alternatívu základných katalógových cien bez akejkoľvek zľavy v oficiálnom vzťahu používateľa voči cestovnej kancelárii. V rámci ponuky je následne možné poskytnúť ľubovoľnú zľavu zadanú a kalkulovanú manuálne. Cenová úroveň zájazdu označená ako cena od sa vždy odvíja od garantovaných zľav, ktoré možno generálne poskytnúť všetkým klientom. To znamená, nemusí reprezentovať najnižšiu možnú cenu, dosiahnuteľnú započítaním všetkých zľav individuálneho klienta po splnení parametrov dodatočných zľav.